opäť som raz za volantom a cítim sa výnimočne. Najmä na horehronských cestách. Keby som tu mal nejakú Q7, Audi 3.0 TDI, tak zapadnem medzi ostatných, ale so SsangYongom Rexton G4 v premium výbave sa cítim výnimočne, pretože samotný SsangYong je trošku takým ojedinelým zjavom na našich cestách, hoci v minulosti to tak nebývalo. Pôvodne mal byť aj celý test ojedinelý, napríklad v podobe jarnej marcovej expedície na horský hotel Kráľova Studňa. Kým inde klopal na dvere mokrý apríl a snežienky, v tejto doline napadla k halde snehu ešte ďalšia nádielka. Naša obhliadka terénu pre natáčanie sa začala celkom prirodzene predlžovať. V tom čase bolo schodnejšie na Vagnári pri Brezne. Prvá z vecí, ktorá robí Rexton výnimočným, je pomer ceny a koncepcie. To znamená, že je to vozidlo, ktoré má pod karosériou rám, je v podstate taký nejaký profil štvorkomorový, ktorý je špeciálne tuhý a takýchto aut máte dnes málo. Čo ja viem, tak spomeňme napríklad Land Cruiser. Ale Land Cruiser je cenovo úplne inde. No a keď sme teda pri cenách a brázním rozbité horehronské cesty. Teraz presne cítim, že je to v podstate taký offroad. Ten rám človek pod sebou cíti a to pritom vzadu mám 5-prvkové zavesenie na každej strane, čiže nie je tam nejaká tuhá náprava, ale cítim, že šoferujem offroad. No a s tými cenami je to následovne. Rexton s dvojkolkou, ale to asi nikto nebude kupovať, máte od takejto ceny. Ak tam dáte štvorkolku a už je to clever výbava, tak je cena takáto. No a keď máte verziu ako mám ja, teda štvorkolku a premium, tak je cena taká. No ale samozrejme, my sme trošku drahší. Je tu pár prípadkov, ale aj to auto trochu inak vyzerá. V takýchto momentoch ma poháňa vpred ješitnosť, hoci aj ja myslím na cestu späť. Ale SsangYong Rexton sa nechcel vzdať. Napokon také auto ani netuší, čo mi povedali do telefónu z recepcie hotela. Áno, sme otvorení, pravdaže? Hej, skialpinisti sem chodia, práve čakáme výpravu. Jaj, ale autom sem asi neprejdete. My sme však minuli vodáreň. Prešli sme strmé úseky, aj zapadnutú LKTčku. Tak ešte posledných 5 kilometrov to už by mala byť hračka. Ale priznávam, už redlo aj mne a čoraz častejšie som si overoval, ako hlboko padáme. Súboj so snehom priniesol aj poznatky. 7-stupňový automat je výborný v teréne a Rexton veľmi plynule zaberá. Štvorkolke stačí iba jemné narábanie s plynovým pedálom. Pri prúčom pridaní sme sa zahrábali a stáli sme. Čiže neveľký plyn a stále ísť bez preklzu. Prevodovka neoplýva rýchlosťou radenia, ale pritom je na ceste celkom fajn. A principiálne som spokojný aj so 7-stupňovou automatickou prevodovkou. Tu sa volá e-tronic, možno v Mercedese G-tronic, keď bola. Vstupím, podradí, ako je to celé také vláčnejšie možno oproti dnešným dvojspojkám alebo niektorým 9-rýchlostným či 8-rýchlostným prevodovkám, kedy to tam jazdí hore-dole bum, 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 bum. Ale zase mne sa tu páči tá rozhodnosť, že keď prevodovka tam nejaký stupeň dá, tak tam ten stupeň je a je to v poriadku. Vie tá prevodovka využiť 420 Nm, ktorých to má. Samozrejme 133 kW, nejakých 181 koní voči 2 tonám, tak je to niečo podobné, ako mám v Traveleri. Ten Traveler jazdí možno trošku svižnejšie, predsa tu je z 0 na 112 sekúnd, ale je to offroad, je to veľké auto, ale napríklad aj motoricky je oproti Land Cruiseru tichšie. Miestami bolo v kabíne až príliš ticho a spieval si iba motor. Štvorvalcový diesel je v skutku dobre odhlučnený. Zdá sa to neuveriteľné, ale nemá štart-stop a pekne poslúcha aj v teréne. Tu nebol priestor predvádzať cúvacie kamery, lebo okolo auta bolo bielo a počítač nemal ako vyskladať obraz. Snehové mantinely totiž doslova objímali Rexton po oboch stranách. Kým pokročíme ďalej, pozrite si aspoň palubné prístroje v diaľničnom tempe. Prístrojovka veľmi elegantne a funkčne zároveň kombinuje klasiku s modernou. Vlastne Rexton sám je prienikom luxusného SUV a offroadu s rámom. Ako vidíte, Rexton ide aj 130 km za hodinu a pri takýchto otáčkach.
Na diaľnici je na pomery offroadu kultivovaný a tichý a opäť použijem to prirovnanie tichšie ako Land Cruiser. No a pokiaľ ide o infotainment, tak to sú taktiež len prekvapenia príjemného charakteru. To znamená, chcem na tom displeji tmu, tak ju mám dokonca takto jednoducho, keď budem v tomto menu, tak môžem vypnúť večer aj budíky. Sa mi stiahnu a mám tu kľud, pokoj, nič mi nebije do očí, vidím podstatné veci. Farebný displej výbavy premium, to je nejakých 7 palcov, niečo medzi, úplne logické usporiadanie ako v prémiových SUVčkách. A keby som náhodou chcel tento displej, tak sa dotknem a používam ho, môžem takto vojsť do navigácie. Asi každá vec ma tu teší. Jediné, čo mu dám taký výrazný dislike, tak to je volant. Volant ma neoslovil, je príliš tvarovaný, tu má také uhly skosenia, tu zase iné, no jednoducho ako mnoho uhlov pro nic. Čiže chcel by som tu normálny valcový volant a možno trošku to ovládanie ďalej, ale to je jediná drobnosť, ktorá mi trošku ako keby kazí dojem v tom pohodlnom interiéri. Či to zoberieme z tej alebo onej strany, jednoducho Rexton je príjemný offroad a tých offroadov je už málo. Pochopiteľne, ak zoberieme do úvahy spotrebu a to, aký je veľký, aký je vysoký, tak je to auto, ktoré je vhodné do toho horského prostredia, že často využijete štvorkolku, redukčnú prevodovku a tie veci s tým súvisiace. Na diaľnici to bude mať vyššiu spotrebu. Spotreba apropo v pohode, na okreskách 7,5, ale to je vlastne ekonomické jazdenie a okresky. Ak budete robiť taký priemer, že aj terén, aj diaľnica, možno taká desiatka, ja sa tu dnes za 11 mocem, ale to nie je relevantná spotreba. No, a myslím si, že dnes to aj nájdem cesty, kde vyskúšame, či by to bolo pre horského chatára. No, horský chatár na Kráľovej studni potrebuje pre zimné mesiace takú frézu ZIL, snežný skúter alebo skialpové lyže. Túžba večerať doma v teple zvíťazila a v istom momente sme zahlásili na ústup a dokonca sa nám po kilometri cúvania podarilo aj otočiť. V najťažších chvíľach nám v pohoni všetkých kolies chýbala zadná uzávierka, aby sa nezačali kolesá točiť tzv. Do kríža. Čiže je najvyšší čas pozrieť sa na to, ako pracuje štvorkolka, ale v bezpečnejšom teréne. SsangYong Rexton by už mal byť autom, ktoré je vhodné, dajme tomu na poľovačku alebo na také chatárčenie, chalupárčenie. To znamená, že sa častejšie využíva aj mimo spevnených ciest. Práve preto má mať tú robustnú konštrukciu. Má takú štvorkolku, ktorá v základe jazdí na zadnom pohone a už to aj začínam cítiť. Ja si ešte trošku vypnem ESP, aby cesta bola zaujímavejšia z Boce na Čertovicu, čo je vlastne typická chatárska cesta. A uvidím, kde bude limit zadného pohonu. A ono v podstate po asfalte by som s touto štvorkolkou ani nemal jazdiť až vtedy, keď je tá adhézia znížená. No a to je vlastne tá vec. No, už to šmíka krásne. Alebo ten jeden zásadný rozdiel možno oproti Land Cruiseru alebo niektorým vozidlám Mitsubishi, že tu chýba medzinápravový diferenciál. Zapnem si teda štvorkolku. Počkám. Tak týmto pádom by to tam už malo byť. Teraz sa to celé tak ešte tak trošku zapne, hrkne a je to tam. Dnes to nebude žiadne rally, hoci sú tu mantinely ako na VRC vo Švédsku, ale ten čerstvý sneh napadol na vymrznuté ľadové kolaje a tak potom to auto ma bude tak viac menej šejkrovať. Máme nad nulou a tým pádom ten mokrý sneh robí svoje. A tu mám jedno miesto, ktoré je kritické na trase, zvlášť ak tam zastavíte. A uvidím, ako sa bude správať tá štvorkolka, ideme si to tam otestovať. Tak ten povrch je trošku vymydlovený, ale to je rozprávka, no uznajte. Ale je to v podstate realita, je jar, inde už v
podstate pomaličky začínajú na dolniakoch kvitnúť snežienky a tu v horách ešte máme, pozrite, metrové mantinely a kopec snehu. Snažím sa držať rýchlosť, aby som tu neostal niekde a idem na chatu pod Čertovicou, ako by som bol chatár. Je to cesta z Boce až na Čertovicu. No a teraz tu je taká povestná zákruta, kde som už skúšal aj Superba. No je jasné, že na chatu by som vyšiel, ale teraz ja som zvedavý, že ako sa to bude správať, keď sa bude chcieť s tým pohnúť. Že keď nebude mať žiadne momentum, že čo tá štvorkolka vystrojí, ale tu je asi dosť šmikľavo, sa mi zdá, keď mi to auto ide. No, teraz máte možnosť aspoň vidieť, ako pracuje tá štvorkolka, že či zaberajú všetky 4. Je to v podstate hraničné na pneumatikách. Chyba, aj sa mi to ukázalo na tej Kráľovej studni, že chyba tomu uzávierka vzadu. To by už bolo úplne dokonalé, pretože keď je tam redukcia jedno s druhým. Dobre, ja skúsim teraz tak jemne dávkovať ten pohon, ale hlavne ono mi to prejde, ono to nevidie, že to je prekríženie, ale je to krivé všetko a zrazu sa mi niektoré koleso odľahčí, pretože takto sem idem krásne. Teraz ten zadok ma prichytil. Hops. Toto miesenie v jednej križovatke jasne ukazuje, ako funguje klasická štvorkolka s vypnutým ESP. Jej tradičná výhoda stáleho záberu by sa ukázala až s uzávierkou zadnej nápravy, alebo keby každé koleso bolo na rovnako klskom podklade. Aby ste to videli, vypol som si ESP a tým klesol účinok trakčnej kontroly. No ale nebude to sranda s týmito pneumatikami. Chcem výjsť na Čertovicu. To korito zo snehu je čoraz užšie. Ups. No, takže padžerko išlo do záveja oproti. Ja skúsim scúvať, tuto je dole jedna chata. No, tu som aj kamerami medzi mantinelmi, ale tak akože pomáha to. Nemôžem povedať. Toto je také reálne trošku testovanie a teraz už len aby ma do tej garáže nezobralo. Ale vyzerá, že to Rexton zvládol. Není zač. No dobre, takže nádych. Krásne ide zadok. Krásne. Akurát som tie za vyše neviem koľko stovák eur Prahy trošku oprelo sneh. A už ťa nepustím. Už ťa držím, kamarát, pod krkom. To bol mantinel, dobre. Dobre. Aj tu aj jeho šmíkalo. Ale už to dáme. Tak toto bude dobrý náklon. No, ešte nemáme vyhratú bitku. Teda nejakú bitku som vyhral, ale boj ešte nie na konci. Dobre. Tak aspoň tento cieľ sme dosiahli. A nadišiel čas ukázať čo? No predsa kufor. Na Rextone ma baví to, že ho v podstate v detailoch spoznávam a chcem vám ho ukázať aspoň tak narýchlo, aby sme videli jeho základné črty. Tu prvú už budeme počuť. Píska, ja sa vzdialím. Prestane. Je tu bezkľúčový vstup do auta a zároveň aj bez dotykové ovládanie batožinového priestoru, ale nemusím tam kopať, mávať. Iba ak chcem otvoriť, tak čakám. A ak sa nehýbem a mám plné ruky, tak on jednoducho sa musí dobre natočiť a otvorí batožinový priestor. Čiže je to bez mykania nohou, je to takýto systém. No a takto vyzerá ozaj grandiózny kufor. V popise vyše 1000 litrov, ale to sa myslím asi berie po strechu. No je ozaj obrovský, pokiaľ ide o objem. Má tu niekoľko takých detailov zaujímavých, gumičiek. Pokiaľ ide o roletu, tak tá má tu také bezvodítkové vysúvanie. Čo ma trošku prekvapilo, nie je tu rezervné koleso, ale pod týmto krytom je lepiaca sada a nejaké náradie, ale v aute, ktoré
má pod karosériou rámovú konštrukciu a tvári sa ako offroad, by som chcel plnohodnotné rezervné koleso. Veko 5 dverí by som mohol zavrieť tlačidlom, ale môžem to urobiť aj na kľúči dlhším podržaním, takže ono to takto zapíska a pôjde dole. Na zadnom nárazníku, kde tu nejaký chrom, ale v princípe je to nejaký štýl a na ten štýl nadväzujú aj 20-palcové kolesa. Tieto sú príplatkové, sú lesklé, čo nie je do offroadu dobré, ale každý má nejaký svoj štýl. Toto je trošku taký reperský, vrátanie tých nášľapných prahov, ale tie nám pomohli, keď sme išli na Kráľovú studňu, pretože tam bolo ozaj veľa snehu a keď som vonku vystupoval, tak to bolo fajn. Pokiaľ ide o priestor a nastupovanie, tak to je paráda, hej. Je to jednoducho veľké SUV rodinné. Škoda ale, že sedadlá nie sú posuvné a že v strede nie je také, ktoré by bolo na celú detskú autosedačku. To by bolo fajn. Za čo môžeme Rexton pochváliť, tak to je vypracovanie všetkých tých detailov. Koža, napa. Vo vypracovaní ako takom to Rexton dáva, myslím, že aj v niektorých materiáloch aj premiantom. Títo dnes čoraz viac flákajú. Tu je tak veľká snaha cítiť z toho, že na tomto sme si dali záležať. No a ešte, čo sa týka manipulácie sedadla, tak keď sklopím operadlo, ktoré je polohovateľné, tak môžem takto celé sedadlo vyklopiť. No, chýba mi možno to posúvanie, no tak toto je stavané na tých 7 sedadiel, ale tie budú zrejme tiež také núdzovejšie. Takže takto to vyklopím a takto zabuchnem dvere. To je výhoda tieto offroady, keď sú zadokolky. Dobre, ale prišiel som sem preto, aby som si dal štvorkolku. Ja sa skúsim dať pri tomto krížení náprav, ktoré je tu tradičné, ešte ostal sneh, do takej polohy, aby som teda tej štvorkolky neublížil. Dobre, takže počkajme, kým mi to nabehne. Ja som totiž to na tom snehu si neuvedomil jednu vec, alebo on sa chcel zabáť, som mal vypnuté ESP. Skúsim, ako to bude s krížením, že keď budem mať vypnuté ESP a začne to do kríža hrabať, a tak toto ide. Tak som milo prekvapený, že to skúsim ešte trošku viac, tak akože dať do ťažšieho, aby sa to viac zaprelo. To akože funguje. Tam na ľade niekedy mi ostalo to jedno koleso mimo záberu. No a teraz už to. To nemám akože problém, ja som čakal, že práve teraz to bude. No dobre, a teraz nejdem to tu rýpať viac, iba si zapnem ESP, aby to už malo tú trakčnú kontrolu. A to je lepšie. To je výrazne lepšie. Niekoľkokrát som v teste spomínal Land Cruiser. Ale aby to bolo fér, musím dodať, že Rexton nemôže ani len pomýšľať na offroadové schopnosti Land Cruisera.